tomto videu vám chceme predstaviť dynamický remarketing. Tak ako klasický remarketing, aj dynamicky ukazuje reklamu užívateľom, ktorí už niekedy boli na vašej stránke, aby ste sa im pripomenuli. Veľký rozdiel je však v tom, že dynamický remarketing reklamy uspôsobí obsahu konkrétnej stránky, na ktorej sa užívateľ nachádzal. Predstavme si napríklad, že máme e-shop s oblečením, teda nohavice, trička, bundy, pyžama a svetre. Nejaký užívateľ si prezeral stránku s nohavicami. Cez dynamický remarketing sa mu zobrazí práve reklama o nohaviciach, aby ste mu pripomenuli, že si chcel kúpiť nohavice, teda reklama pre neho bude mimoriadne relevantná. Ak si už nohavice zakúpil, v reklamu sa mu budú môcť zobraziť doplnky. Dynamický remarketing práve vďaka tomuto dosahuje veľmi dobré výsledky a je medzi našimi klientmi veľmi obľúbený. Keďže dynamický remarketing je relatívne komplexný na počet potrebných krokov, vrelo odporúčame prípadné nastavenia konzultovať s článkami na nápovede. Poďme si však tieto kroky v rýchlosti a stručne prebrať. Pri dynamickom remarketingu sú potrebné viaceré veci. Po prvé, musíte si vytvoriť zdroj dát, do ktorého zadáte informácie o produktoch v štrukturovanej podobe, ktorej systém porozumie. V prípade produktov zdroj dát nahráte do účtu Google Merchant Center. O ňom sme sa rozprávali už v jednom z predchádzajúcich videí, odkaz naň môžete nájsť v popise k tomuto videu. V prípade služieb tento zdroj nahrávate priamo do účtu Google AdWords do zdieľanej knižice v sekcii firemné údaje. Presnú podobu zdroju dát môžete nájsť kedykoľvek buď na nápovede pre Google Merchant Center, ak ide o produkty, alebo na nápovede pre Google AdWords, ak ponúkate služby. Po druhé, treba, aby ste na svoju stránku umiestnili kód dynamického remarketingu. Ten vlastne pozostáva z kódu klasického remarketingu, doplneného o vlastné parametre. Vlastné parametre je potrebné zadávať v určitej podobe a je potrebné ich zadať správne, aby systém vďaka ním okamžite vedel identifikovať napríklad na stránke akého produktu sa užívateľ nachádzal. Vlastné parametre sa líšia podľa vertikály. Ak by išlo napríklad o ponuku leteniek, vlastné parametre budú číslo letenky, typ stránky, na ktorej sa užívateľ nachádzal a celková hodnota letenky, ktorú si prezeral alebo ktorú kúpil. Ak ponúkate hotely alebo ubytovanie vo všeobecnosti, vlastné parametre budú odlišné. A takto vyzerajú zase vlastné parametre, ak ponúkate užívateľom produkty. Po tretie, musíte si vytvoriť špeciálnu kampaň, ktorú prepojíte so zdrojom dát, obsahujúcim údaj o produktoch a pridáte do nej šablóny dynamických reklám. Pri dynamických reklamách si môžete stanoviť, či chcete ponechať na systéme všetko, teda aj rozvrhnutie a dizajn reklám, alebo si ich uspôsobíte podľa svojich potrieb. V kampani zároveň zacielite na remarketingové publiká. Moje meno je Zuzana. Dúfam, že naše video vám pomohlo pri nastavení dynamického remarketingu. Ak však budete mať nejaké ďalšie otázky, kľudne ich prosím postnite na naše oficiálne Google AdWords fórum. Odkaz naň nájdete v popise k tomuto videu.